chceš svoje jazdenie posunúť na vyšší level? Spájať technické prvky, s ktorými sa v teréne budeš len zabávať? Ľahké podskočenie oboch kolies? Na mieste otočiť bike do smeru jazdy? Vyhopnúť sa na vyššiu úroveň? Udržať rovnováhu, keď to je žiaduce? Drop v pomalej rýchlosti? To všetko a oveľa viac sa naučíš MTB škole Ladislava Tomáša. Cocaine.